V roku 2013 sa stali Košice hlavným európskym mestom kultúry. Je to veľká časť pre Košice, ale taktiež pre celé Slovensko. Oficiálne otvorenie sa bude konať 19. až 20. januára v Košiciach, kde nás navštíví aj pani eurokomisárka pre vzdelávanie a kultúru, pani Vasili. Počas celého roka Košice pripravili rôzne kultúrne aktivity pre občanov, študentov a mládeže. Týmto by sme vás chceli pozvať aj na oficiálne otvorenie, ale aby ste aj sledovali počas celého roka všetky kultúrne aktivity, ktoré sa budú konať v Košiciach. Ako Košičanka beriem fakt, že Košice sú hlavným mestom kultúry veľmi pozitívne, nakoľko majú príležitosť sa spropagovať nielen na Slovensku, ale aj v celej Európe. Takže príďte do Košic. Ako študentka, ktorá študujem v Košiciach, som nesmierne hrdá na to, že Košice sa stali európskym hlavným mestom kultúry pre rok 2013 a veľmi sa teším na to, koľko množstvo kultúrnych podujatí sa tu bude uskutočňovať a preto by som vás veľmi rada na nich pozvala. Ako študentka Technickej univerzity v Košiciach a zároveň členka Erasmus Student Network Slovakia sa veľmi teším na tento rok, pretože bude veľmi produktívnym pre nás a Erasmus študentov študujúcich na Slovensku a pri usporiadávaní rôznych zaujímavých atrakcií a podujatí spolupráce s mestom. Milí študenti a priatelia ISN, srdečne vás všetkých pozývam tohto roku do Košíc, kedy sa Košice stanú európskym hlavným mestom kultúry. Už dnes vám viem povedať, že toto mesto čaká niekoľko stovák zaujímavých podujatí, medzi ktoré patrí otvárací ceremoniál, Use the City Festival alebo napríklad aj Biela noc, ktorú navštívilo v minulom roku niekoľko desiatok tisíc návštevníkov, či už z Košic alebo aj z okolitých miest a obcí. Som veľmi rád, že Košice tohto roku dostanú aj novú tvár, zmení sa množstvo kultúrnej infraštruktúry, máme možnosť vidieť nové parky, Košice budú mať prvú kunsthalle na Slovensku, ale pribudne aj nové a jediné a najväčšie umelecké centrum umenia, Košický kultúrpark. Budem sa tešiť, keď sa uvidím s vami na množstve košických akcií a už teraz vám želám, aby aj vaše mesto bolo súčasťou diania okolo Európskeho hlavného mesta kultúry Košice 2013.